teraz môj bratranec, on má krstnú, oni majú tiež malé bábätko. No a proste on sa škrábe, tak museli byť také ako menej boxérky. Nie, čo mali? Toto tieto rukáve sa tak dajú takto urobiť, že to bude na... Čo ma nedám tiež. Čo robí? Cerko, cirievko. Že si zále, Miloš, to... Tamarka. Mám závoj. vyzerá to nejaká vdova, čo? Ježiš. Vdova, už ti otočím, Miloš.